hádžeme Rómov do jedného vreca. A na Slovensku je okolo 400 000 Rómov a nie všetci žijú v tých rómskych getách. Je ich okolo 150 až 180 000. Čiže prečo to robíme? Prečo ich segregujeme? Nie je to dobré ani pre nás, ani pre nich, pretože v konečnom dôsledku doplatíme na to my. Mali by sme začať my nerómovia od seba. Mali by sme byť viac priateľskejší, pretože ak sa nezačlenia Rómovia do spoločnosti, tí, ktorí žijú v getách, tak tí, ktorí pracujú, budú musieť na nich doplatiť a v spoločnosti tiež také názory prevládajú, že chceme integrovať Rómov, ale nechceme, aby chodili do tej istej triedy alebo aby žili na tom istom poschodí ako my, ale inak to nezmeníme. Čiže mali by sme začať od seba, aby sme zmenili tú situáciu. A taktiež mohli sme počuť vo filme, už bolo tam dievčatko, ktoré sa hralo s Rómkou. Rozplakalo sa, pretože ostatné nerómske deti sa nechceli hrať s Rómkou. Odkiaľ pramení táto neznášanlivosť už v takom skorom veku? Tieto deti nemôžu mať skúsenosti s Rómami. Ešte sú to všetko predsudky, ktoré sú vtlačené médiami. Čiže už v tom skorom veku deti majú odpor k Rómom. A tomu by sme mali predchádzať.